Dobrý matroš. Ahojte kamaráti, dnes sa naučíme o divnom tvorovi, ktorý žije v mamkinom šuflíku. Ocko opäť zaspal pri telke, mamka s niečím vybruje v kúpeľke. V šuflíku nám tajne žije tvor, volajú ho inak vibrátor. Ocko radšej chodí na huby, mamka pritom myslí na údy. Ocko na to nemá nikdy čas, mamka má chuť veľkú na klobás. Vip, vip, vibrátor, ty si ale jeden divný tvor. Obšťastňuje žienky domáce, mamka si ho berie aj do práce. Nelieči o mamke angínu, ale plní v noci vagínu. Išli sme si poňho na poštu, povedali, že je to na pošvu. Sú tam všetky druhy a príchute, gazdíky sú celé zvlhnuté. Väčší výkon, väčšie rozmery, odporúča ho doktor Krčmery. Vip, vip, vibrátor, ty si ale jeden divný tvor. Obšťastňuje žienky domáce, mamka si ho berie aj do práce. Dobrý matro!